Ahojte, v tomto výklade kariet by som sa chcela zamerať na tento mesiac marec, ktorý nám práve začal. Je to mesiacom znovuzrodenia, novej sily, nového odhodlania a nových životných skúseností. Tak ako začína jar, začína sa prebudzať príroda, začína svietiť viacej slniečka, ktoré nás nabíja pozitívnou energiou, tak aj my by sme si mali uvedomiť, že vďaka tejto pozitívnej energie sa môžeme mať v živote lepšie. A to znamená, že máme počúvať, nasledovať svoje srdce, a to hlavne tým, že sa stíšime, že budeme viacej meditovať a premýšľať nad tým, čo nové chceme urobiť. Teraz je najvyšší čas začať nejaké nové projekty, možno hlavne začať myslieť sama na seba, zaoberať sa svojimi vecami a utvrdzovať sa v tom, že život môžeme mať oveľa krajší, hlavne vďaka tomu pozitívnemu mysleniu. A treba sa nám porozhliadať aj o nových možnostiach, čo sa týka zamestnania. Treba popremýšľať nad tým, čo by sme chceli robiť, čomu sa chceme venovať a pohrúžiť sa potom do týchto nových vecí. Najdôležitejšie je urobiť ten prvý krok, hlavne v hlave si povedať áno, chcem toto a toto a urobiť aj tie kroky k tomu, aby sme mali ten život krajší a lepší. V tento mesiac treba začať aj vzťahy so svojimi rodinnými príslušníkmi, čo sa týka mužského pohlavia. Takže ak máte problémy s otcom alebo manželom, alebo ak sa nerozprávate, nekomunikujete so svojím bratom, tak je najvyšší čas tieto vzťahy napraviť a urobiť aj ten prvý krok k zmiereniu sa a začať spolu komunikovať. Takže v tento mesiac sa môžete tešiť na nové začiatky a hlavne dôležité je nezabudnúť ukončiť všetko zlé, všetko staré, aby to nové mohlo prísť v ešte lepšej, krajšej podobe. Prajem vám všetkým krásny mesiac, nech je plný pohody, lásky, zdravia a prosperity. Ahojte.